Projekt prirodzenej obnovy lesa, podpory prirodzenej obnovy lesa. Od roku 1995, od prvej významnej kalamity vplyvom globálneho oteplovania po dnešnú dobu sme svedkami rozpadania sa smrekovej monokultúry. Je to problém Slovenska, Česka, Rakúska, Nemecka a okolitých krajín. Všade tam, kde sa historicky táto smreková monokultúra vytvárala. V našich podmienkach je potrebné túto poškodenú smrekovú monokultúru vyťažiť. Pokiaľ to tak neurobíme, tak tie škody budú ešte väčšie. Bude to generovať ďalšie usychanie lesa, ďalšiu národohospodárskú škodu. V tejto nadväznosti intenzívnej ťažby, tzv. Náhodnej ťažby, vznikajú holiny, holoruby, ktoré treba opätovne nejakým spôsobom zalesniť. My sa snažíme podporiť prirodzenú obnovu lesa. Nie je pravda, že les sa automaticky obnovuje. Nie je to pravda. Je to v niektorých lokalitách samozrejme úplne bežné, ako napríklad Muránska planina v slovenských podmienkach, kde ten les sa zmladzuje bukovou monokultúrou, vzniká tam akoby nový prales. Ale keď prejdeme krátky úsek, napríklad pod Kráľovú holu, tak tam v časti vrchnej hranici lesa neprebieha toto prirodzené smladenie. Hrozí tam erózia, hrozia tam záplavy, hrozí tam národohospodárska škoda. Stačí, keď sa všetci prevezieme cez Čertovicu. Tá kalamita má veľa rokov, keď tam bola. Žiadne zmladenie tam nie je vidieť, žiaden les. Je to jasný dôkaz tohto môjho tvrdenia, alebo nášho tvrdenia, že prirodzenú obnovu lesa je v týchto podmienkach potrebné podporiť. My technicky vykonávame 4 nezávislé kroky. V prvom kroku je to rastovo-retardačná aplikácia, rastovo-retardačná likvidácia trávnych porastov. Nie je to totálna likvidácia, ale je to udržanie trávy v latentnom stave, kedy vykazuje svoje vitálne funkcie, ale nerastie. Tým nepredstavuje konkurenciu pre prirodzený porast lesa. Druhá aplikácia je totálna, irreverzibilná, nevratná likvidácia nežiaducich ligninovorných rastlín, černičia, malinčia, liesky a podobne. Takisto konkurenčný porast pre prirodzenú obnovu lesa. V tejto nadväznosti vykonávame aplikácie podpory rastu stromčekov prirodzenej obnovy. Na lokalitách, kde tá prirodzená obnova nevzniká, tak riešime technológiu výsevu namiesto nákladnej výsadby stromčekov. Dohromady by to malo predstavovať výsledok jednej udržateľnej, vykonateľnej, cenovo dostupnej a organizačne zvládnutelnej obnove lesného porastu. Tak, aby po nás zostal zdravý porast lesa. Tu na tejto ploche za mnou je vidieť holinu, ktorá teda bola už popísaná kolegami lesníkmi. Táto zarastá trávami, zarastá ligninovornými inváznými rastlinami, ktoré sme špeciálnym aplikačným postupom za pomoci dronov odstránili, bez toho, že by sme poškodili prirodzený porast stromčeky prirodzenej obnovy. Tieto sú tu zachované vo svojej pôvodnej podobe a vlastne nahrádzajú výsadbu. Nie je potrebná výsadba, tá sa redukuje podľa konkrétnych podmienok. V niektorých prípadoch sa zredukuje celkové, že ju netreba vykonávať, a v niektorých prípadoch sa zredukuje aj o polovicu, v mnohých prípadoch o polovicu. Je to zásadné šetrenie finančných prostriedkov pre lesnícky sektor. My túto
činnosť vykonávame v spolupráci so Slovenskou lesníckou komorou, ktorá je hlavným odborným garantom, s kolegami z Mestských lesov Brezno, ktorí sú organizačným garantom. Plocha je vyčlenená ako dočasná výskumná plocha. Prípravky sa používajú, ktoré majú povolenie, rozhodnutie z UKSUPu na použitie na účely výskumu a vývoja v zmysle zákona 405, zákona o rastlinolekárskej starostlivosti. Priebeh toho výskumu by mal byť ukončený v roku 2027, dokedy by sme mali mať komplexné výstupy z týchto našich výsledkov a v jednoduchosti ten výstup je v tom, že tu dopestujeme les bez toho, aby sme sa ho dotkli ľudskou rukou. Dopestujeme les vďaka technológiám, vďaka výpočtovej technike, vďaka technológie dronov a ostatných technologických krokov. Slovenská lesnícka komora sa už 30 rokov snaží pomáhať lesu a lesníctvu na Slovensku a jeden z tých projektov, do ktorého sme sa teda aj zapojili, je overovanie využitia dronov v lesníckej prevádzke. Jedná sa o aplikáciu látok na potlačenie nežiaducej bylinnej vegetácie, ktorá teda aj zdrevnateje a skúšame teda úplne niečo nové a to je aj výsev pomocou dronu. Verím tomu, že výsledky tohto overovania v praxi budú také, že budú uchopiteľné aj pre lesnícku prevádzku a keď budeme mať výsledky, určite to odprezentujeme navonok. Naša distribútorská spoločnosť pokrýva vstupy do prvovýroby na Slovensku a zároveň zabezpečuje výstupy to na komodity a realizáciu. Dodávame vstupy osiva, pesticídy, hnojiva, špeciálne hnojiva a robíme poradenstvo o výžive rastlín. V segmente špeciálnej výroby zabezpečujeme vstupy do ovocnárstva, vinohradníctva, poľnej výroby, skleníkov a samozrejme aj do lesných škôlok, do výroby kontajnerových sadeníc. V tomto projekte sa radi zúčastníme a v teréne môžeme poskytnúť naše biotechnológie. Formáte. Aj sa to darí inak robiť tie súvislosti všetky. No tak Naša firma Biotomal vyše 35 rokov sa zaoberá s biologickou ochranou rastlín a vlastne v tomto momente, v tých pokusoch by sme radi konečne dostali prírodu naspäť do prírody a v našom prípade budeme robiť práve s tými užitočnými hubami a baktériami, ktoré vlastne sú súčasťou tohto lesa a keď to dáme koncentrovane, tak vlastne načasujeme rast a pomoc tým mladým rastlinám, ktorí budú vlastne mať konkurenčné rastliny okolo seba. A tým, že to je všetko biológia a ekológia, tak vlastne nič iného nebudeme robiť, len vrátiť prírode tú prírodu. Výmera celého porastu je 19 hektárov. Zastúpenie drevín v podstate 50% búk, 45% je smrek a 5% jedľa. Cieľové zastúpenie drevín do budúcna by malo byť 50-60% búk, 10-20% smrek, aj toľko aj jedlí a nejaké cenné listnáče. Čiže momentálne prebieha rozpad tej smrekovej časti nepôvodných smrečín na živných jedlových bučinách a kalamitou odkryté alebo náhodnou ťažbou odkryté plochy momentálne buď umelo obnovujeme, alebo prebieha podpora prirodzeného zmladenia práve aj vďaka aplikácie, ktorú chceme teraz testovať, alebo testujeme dronom.
buď aj pozemnou, alebo tou dronovou aplikáciou, prípravkou proti burinám a budeme teda vidieť, aký efekt to bude mať. Celý ten výskum alebo tá spolupráca trojstranná s lesníckou komorou, s nami ako hospodárovateľom lesa a dodávateľom bude prebiehať niekoľko rokov, aby sa dali výsledky nejakým spôsobom potom verifikovať a odporúčiť do ďalšej prevádzky. Takže prajem príjemný, pekný deň. Volám sa Milan Šimo, som zástupca spoločnosti Syngenta a mám poverenie, aby som tu zastupoval firmu pri tomto projekte, ktorý má určité zámery a my vo svojom portfóliu prípravkov na ochranu rastlín máme zo pár prípravkov, ktoré vieme poskytnúť a aby sa použili a vyskúšali v tomto projekte. A keď tento projekt zdárne dopadne a sa to vyhodnotí, že má to zmysel, má to účel, tak si myslím, a som o tom presvedčený, že prípravky budú vhodné a budú dostupné a aby bola možnosť ich aplikovať a používať aj vo väčšom sortimente a vo väčšej miere na aktuálne problémy, ktoré sa momentálne tu vyskytujú. Podpora rastu lesných drevín, samostatne je to podpora rastu lesných drevín. Takže toto je celá kombinácia. Čiže aj toto, možno takto, v decembri priniesol ten pán Tromfová, Plackal. A myšlienka je teda, že tam sa registrovaný prípravok ako vlastne grot. Čiže technicky to má slúžiť. Sme spoločnosť, ktorá sa zaoberá poľnohospodárskymi dronmi. Sme oficiálnym dílerom, autorizovaným servisom a taktiež aj poskytovateľom služieb. A dneska sme tu vlastne prišli v spolupráci so štátnymi lesmi a so spoločnosťou Forest Tech vykonať vlastne pokusy v lesoch na vlastne aplikáciu s agrodronmi.
Pokusná plocha Michalová. Za nami je pokusná plocha, je 29. mája 2024. Prvú aplikáciu sme vykonali v júli 2023. Celý ten problém pozostával v tom, že táto plocha, táto holina, ktorá tu vznikla, bola zarastená černičím. To černičie dosahovalo výšku viac ako 1 meter. A ten porast bol zarastený trávou, ktorá v júli mala zhruba 1,5 metra. V týchto chvíľach prebieha aplikácia dronom, prebieha rastovo-retardačná aplikácia trávneho porastu. Trávu, ktorú tu vidíte, tá prestane rásť, zastaví svoj vývoj, stane zelená. To znamená, že bude plniť svoje vitálne funkcie, nebude konkurencieschopná a dá priestor prirodzenému zmladeniu lesa. Vykonáva sa to z toho dôvodu, aby sme dokázali zabezpečiť vodozádržnosť tohto priestoru. Černicu, ktorú sme tu likvidovali, tak tá je vlastne likvidovaná v takom meradle, že sa tu vyskytuje iba ojedinele. Postavil som sa pred porast černice, ktorá tu rastie, ale nepredstavuješ nejaké riziko. Nepredstavuje konkurenciu pre porast lesa, pre porast prirodzenej obnovy. Môžeme urobiť jednu rýchlu aplikáciu, ktorá nie je vôbec nákladná, nie je vôbec drahá a černicu odstránime irreverzibilne, nevratne, to znamená, na kompletne vyschne a už sa neobnoví. Nám sa ukazuje tak, že aplikáciu na černičie sme vykonali spôsobom, že ju nebude treba v zásade opakovať až po pleci rúb. To znamená, že počítame, že za ďalšie 3 roky sa tu tá černica neobnoví. Tu máme porast stromu prirodzenej obnovy a jedná sa o to, aby sme takýto porast zachovali. Na výšku má asi 10 cm. Za normálnych podmienok neprežije. Na tomto narastie černica do výšky 1 metra. Zarastie to trávou do výšky 1,5 metra. Urobí sa to 1 rok, druhý rok a tento stromček zanikne. Nám stačí vykonať aplikáciu dronom a stromček môže rásť a môže tvoriť nový les. Funguje to úplne perfektne, preukazne. Budeme z toho spracovať výsledky. A keď si všetci zrátajú, čo stojí pestovanie 1 hektára lesa po pleci rúb, hlavne v takýchto exponovaných podmienkach, tak si dovolím tvrdiť, že nakoniec 1-2 preletmi dronu dokážeme zabezpečiť stav, kedy sa nebude musieť vykonávať výsadba. Výsadba sa nebude musieť vykonávať podľa podmienok. V niektorých lokalitách máme takže je to prirodzené zmladenie tam kompletné, že netreba tam výsadbu vykonávať vôbec. Pokiaľ sú tie plochy veľké, tak tam treba vykonávať čiastkovo, výsadbu treba podsadiť. Ale sú to len zlomky nákladov pôvodnej výsadby a ošetrovania stromčekov.